Čaute ľudia a čaute všetci, dneska dávane hráme tu Doča Boča a dneska sériu máme tu už ďalšiu, druhú, a čo to bolo, dneska druhá séria, že dneska máme hru so kamarátom. Ale keď máte rádi, nezabudnite dať odber a ideme na to. Ľudia, nezabudnite tu like, ok. A dneska dávane, keď ste boli oddali, tak môžete aj do komentára, môžete na YouTube taký, ja som to na komentár a môžete potom napísať, koľko chcete. A tam môžete venožiť, že ahoj, alebo tačo. Tak čo zaujímavé. Poďme na to teda. Dobre, ľudia, som si myslel, že vy pôjdete toto. Ok. Idem pozrieť na počítači, či sú na internete. Och, kde je Adam? Musím mu zavolať mu na SMS. Zavolám musím. Kde? Dávaj, niekde telefón. Dávaj. No čau, ideš Roblox? Nemám čas, lebo môj kamoš hrám Fortnite na PlayStation. Čo? A prečo? Nemôžem si povedať. Ok, čo? Tak môžeš hrať. Aký máš meno? Neviem. Volám sa Mini Kut. Počkaj, nie Mini. Počkaj, volám sa Hello Kitty 376. Aha, to také máš meno? Hej, lebo mám Fortnite tiež. Ale keby som mal na telefóne volal, tak môžem vedieť. A aké máš meno telefónne meno? Ja sa volám Adam 36. Prečo? A viem sa najoiniť aj na... To viem sa napojiť do Xboxu, akože. A Xbox obráčik? Hej, tam je to ten kúkuj, že obráčik musí sa dokliknúť a potom, keď klikneš, tak bude to... Keď ukázať, bude to. A to bude páči. Až na internete bude. No však bude to na počítačok, alebo na telefóne. Na televízor. Na televízor nie. Ale tak... Kedy si kúpime nové hry? Neviem. Ale mi bude volať kamo, že či potom treba do... Nepoďme do Smarty pon kúpiť také. To si normálne. Však my nejdeme do Smarty. A prečo? Však Smarty je naviac. Môj rodičia povedal, že tam sú veľa. Toto veľa, hej. Ale keď si kúpiš dom drahé také, tak podľa sa, že mama potom nemá peniaze. Len ona mi povedala, že má. Ale tak zarobám, vieš. Hej, ty klamor, ešte mi tu je klamuješ. Ja neklamem. Ja ti verím, vieš, lebo keby som klamal do komu, tak by potom nedozor. Musíš klamať kto, chápeš? Dobre, no. Ale musím končiť, lebo mi Geno bude volať. OK, čau. Čo mám robiť teraz? Adam nebude hrať do Robloxu. On nehral. A yes! Áno, zavolám moje kamarátke. Come on, poď. Prosím, prosím. Áno, Beštís. Čau, Beštís. Počuj, mám tu správu. Akú? Že pôjde zobrať na Roblox? Áno, môžem. Prečo? Lebo ja som sám a... Ja mám Roblox. Hej. Prečo mi neukázať na teba internet? Ja neviem, ale ty už... Lebo Adam sa pýtal, že ide do Smarty, že kúpi ide do PS4. A prečo môžeš ty? Lebo ja sa bojím, vieš. Jaj. A mňa nemôže zobrať, keď sem na to. Ja neviem, či aj teba zoberú, lebo môj Adam si myslí, že len tak. Jaj. Piče. Co si odvá? No, to poďme hrať. A čo nám hej, Zavis? Hej. Môj Jakub hľadí, Zavis. Hej? Dobre. Lebo Adam, neviem, či Adam má asi jaký skin taký. Takže... Babka hovorí. Áno, som tu. Ok, sa pýtam už vyzerať. Dobre, ale Jakub, čo? Zrazu na teba? A počkaj, Jakub Cevce? Hej, ale tá... Ešte čo?
ma że ten pieniędzy. Ma, ale już kupił 1000 rodziców kupił mu Xbox. Hej? Hej, on już mi pytał, że ci mi musi kupić hry. A że je trepo? Ja, normalnie, że są pytał, że nie możemy kupić hry. A że powiem, że hej, ale ja mam PlayStation 2. Ja wiem, no to ja nie masz ty Xbox. Ja wiem, ale tak sobie mi pytał, że ci mamy wymienić ja PlayStation 2. To co dosyć? To nie możesz mieć PlayStation 2, bo tam budesz YouTuber, że tak, trzeba się PlayStation 3 albo Xbox. Proszę się robić, ale Xbox ja ci. Może dobra, a ja si sprawdzimy PlayStation 2, nie Xbox, bo moja osoba nie chce Xbox. Prečo? Mi rodzice ma Xbox, ale už dal Števovi. Komu Števovi? Tomu, čo on chcel Xbox, tak tomu dal do bažu dal. Čo? A prečo dal do bažu dal? A čo Xbox nechce? Nie, on chcel PlayStation 4, bro, alebo taký PlayStation. A ty PlayStation, aký máš? Ty máš retro? Ty máš PlayStation 3 retro, alebo ty máš len PlayStation normálny? Normálny, keby som PlayStation 3 kúpil retro, tak by som nehral Fortnite, vieš. Jaj. Bo ja nie som PlayStation 3 retro, lebo to keby som hral takým, čo sa bude pýtať, že či prečo nemáš Fortnite, že to je retro, vieš. Keby som nekúpil, tak by nehral som Fortnite, vieš. No Fortnite môžem na počítači alebo kúpiť. Možno. Ale nevyknem si. Dobre. Skladka a ideme. Dobre. Dobre, čau. Čau. Ranní dievčat. Čakaj, nezapnú to. Okej. Takže nie, to chcem. Nemám slúchadlo. Slúchajte, čo som dal. Dobre, zmenené. Okay. Potom tak, kedy som mal prísť na šťavu. Prečo? Len tak. Môžeme zahrať PlayStation 3. Abo, až mi doneslo, aké sa to bolo. Čo? Taký Xbox 2006. A prečo si mi komu, že to máš? Meno mi to doneslo, tak. Jaj. Abo to je, ja si neviem, čo je si to je PlayStation 3 retro. Bez retro. Zapnúť auto. Čo mám? To je akože také sa to volá. PlayStation bro. Bielý. Hej? Hej. To ti kúpil 300 euro? Hej, môj rodičák mi kúpili. No, že už môžeš kúpiť si už do ňa hry. A prečo? A čo mám predať? No, keby sa predať, už potom už nevyhradím. Už potom. Tak si PlayStation 4 nechaj. Tak to máš vo vode. Môžeš hrať Roblox, všetko môžeš hrať. Jedine mi kamoš volal, že nie, som včera volal kamošovi, že či môžeme PlayStation 4 kúpiť, tak Pažo si kúpil a nie, zavolal on telefónne číslo a potom keď tak potom už mi potom dal naložiť do toho a už mám PS4. No, to PS4 máš pekne. Však ja mám tiež. Veľkú telku, vieš, tak ty máš čo? Keď vezmeme fotku, môžeš. To je taký, jak so napísané, že jak Samsung. Samsung? Nie, Sensor. Prečo? Samsung je toto sú drahé a nekúpili mi Samsungu, lebo tu Samsungy sú drahé. Ja viem. Do ríči. Fúkaj, veľkú chodia. To je Sensor. To má tiež. Má jeden HD alebo čo mám to? Tak je troška otázka. Hej, jedna HD alebo dva. To tebe jebe. To keby, ja mám 2 HD, tak
Ja może na palku ocen. Chcę nie boże ci kupić rodzić co tu tełku, czy masz aj tam. Ewa. Jaj, sorry, nie mam to. Dobra, ten nie wygląda. Czekaj. I tu jest taka tełka. Tu jako sensor. Sensor. Hej, to tam dołoży. Tam do mnie jest Samsung, wiesz. Jaj. Hej, co som ci dał. Także... Takie. Okej. Joj. Din. Mam. Hej, robili mi no izbu, że tu ma to, tu mam, tu, a tu. No, tak peknie. Jakiś maczek przewykły. Mam ci czas na to. Čo? Tak poskładać bawitok z drzwi. Mam czas na bawitok, ale keď nie, tak nie mógł czas. Ja wiem. Było jak... A po czym mam jedną tak, co? Jak to masz to? Dneska mi Jakub donesol listok na toto. Je letenku na vlak. A čo ti šiba, to kam ideš? Idem k mojej bratovi tam ako do Valnicie. Do Bratislavy idem. Jaj? Cez víkend? Hej, cez víkend idem. Jaj. A s rodinou pôjdeme Češ. A to je pekné. A to čo neviem, ako vidíte. Hej, presne. Ako to vieš? Nebo to ja Češ idem včera. Ja idem až v stredu. Čo? Bo môj frajer tam Janusz mi tam tiež tam je tento, že Ukrajinec to je. To už po Ukrajinca už nešlo. Milo, že som tam ešte mi klamal, že ty chuj majčíka skúreneš a ja som vedel, že čo? To je super. Takedy som môžu aj na výlet chodiť. Sobotne. Aj. Sobotu alebo... A čo sa, piatok je šťadu. Viem. Tak voľné dneska. Takže piatok je voľno. Tak čo nesíš? Ja sa preplulo. Jaj. A Jakub ide tam? Nie. Nie. Nie, lebo Jakub nechce tam ísť, lebo on nemá tak výstok Češ, ako ja. Aha. Takedy si mal nejaké. Tak si pýtaj rodičov, a keby to pýtali, tak môže nám. Bo ide rodičia tiež povedať moju segra, toto. Kto je segra? Toto je Nersotova. Toto, čo oni bývali. Bylotnej. Aha. To máte rodičov? Hej, to mám sa rodičov, to ja som chcel tam pozvoliť. Aj moju babku, aj moja frajera. Čo? To včera mi Instagram písal, že kedy prídem. Ja som povedal, že piatok môžem prísť. Jaj. To však je víkend. Neviem. To chcem ísť s Gačíkom, alebo dám napríklad, že pojem do 14. alebo čo on tak. A oni rodičia nebudú zľav na teba. Ne, tak ja som už veľká, tak už som. Takže, pamätáš, ak som budú ako menší, tak už som v stanici. No viem. Tak už. Mal som malú roku, ale tak už. Ale ak som teraz veľká, tak už viem sama ísť. No ty ma zbrániš, ty kokos. Ja ťa nebránim, ja ti len toto, vieš. Ježišmaria. Ježiš, čo som zapol. Ježiš, nie, na televízii. Kokos. Dobre. A nie, že prídu na sebe da rozbije ti to tie ovládače. Nie, vošla, ja potom poviem, že mi ho povážiš rozbijú ovládače, tá
Mój ojciec to wie. A, uczycie? Hej. A mi możesz pierwsze stworki ładaczy. Okej, cześć, tak możesz znaleźć do Smarty. Tam cię są ładacze. Harry, Toto, konsolki. A co tam będziemy Smarty robić? To tam są takie ciesz. Bo mój ojciec nie poużywa on nie poużywa Apple Smarty. Aha. A dlaczego? Bo mój ojciec aj Smarty bije, aj videory. Však aj Smarty je dobre. Hej? Hej. Ešte aj Adam používa apku, že Smarty. Hej? Ja som sa na Smarty musím napojiť sa, lebo ja sa napiť neviem, lebo ja musím nájsť mu adresu toto. Ja nemám, ja mám súkromný. Čo je tak? Nemám, toto je účel, vieš, lebo nie som ísť ani videami, ani short. Shorts ide. Moje fotky idú, ale tá je videami. Povste. Piče. Nevadí, tak daj potom, to dáš videa potom. Keď čo, tak môžeme asi grať. Nie, to som mohol na TikTok ešte. A môže byť. Môže na TikTok a ja dám čežo, to ja dám len, dávam na kacu, vieš, ja nedám. No ja tu vydávam sériu, vieš. Jaj, chápem. Ty ma tam biereš? Môžem ťa počkať. A môžeme fandiť na YouTube. Ale nie tak spolu. A prečo? Bo keby YouTuber zistili, že sme spolu spoločačky, tak nám sa pokojili o nás. Nebo však nezvokuje nás, lebo my sme profíci, vieš, ako my, ako ja. No viem. Počkaj, mi Jovo volá Jakub, tak ti zvyknem. OK. Áno, Jakub. Čau, čau. Jak sa de? Tak kámo, dobre. Jak sa máš? Dobre. Dneska dáme Fortnite? Áno, máš ich? S kým si volala, amigo? Som nezdovala s kamoškou. Jaj. Dobre. Dneska sa hráme z Roblox. Hej, tak... Počkaj, ty z Robloxe už? Hej, hráme zavíš. Alebo Steve Pay. Nebudeme hrať Steve Pay. Možno. Tak naďuj na mňa a budeme hrať. Dobre. O pár dní neskôr. Dobre, povedz. Tu máš toto, ty jedem. Počkaj, tu máš, dám ti trajolo, talala. Aha. To taký rainbow? Hej. Díky. A čo mi tam kúpi? Ja kúpim z Robuxy ešte dať tu. Hej? Koľko máš Robuxy? 1000. 1000? To ty sú bohatý. Aha. Ako môj fér. Čež má veľa Robuxy. A on má len 360 Robuxy, lebo včera by mi premíňal Robuxy, lebo nechcel. A kde budete útorok? Myslím piatok. Aha. A čo tam budete robiť? My budeme pozrieť striga, budeme pozrieť moju babku, toto budeme pozrieť moju segru, toto. Segra je sestra, ne? Hej, a ty si bol týždeň s nami, ne? Hej, som obýval k mami. Toto, čo sme 2022 som žil s nami. Ja viem. A majú rodičia tiež na teba. Ale ono teraz na mňa sú už aké sú. Nie, on sú časný, ty kokos. Len jedine, že toto zoberiem takú inou typka, čo rozbije to hľadače. Toto je dobre? Nie. No vidíš, tak ja nebudem tak dobre ako... Bo keby tu nerozbil, tak by som bol cel. Ale môj otec to nechcel, bo on si myslí, že to dačo urobím to. Nie, baš to. Tak. A nepoďme mňa potom tam. Keďže máme ešte výstok na... Alebo mám 2 whisky. Hej?
Hej, môj otec mi kúpil 2 whisky, že je na teba. Tak dobre, tak berem. Tak poviem sa bol. Super. Koľko tam budeme? A piatok. Myslím piatok. Aha. A nemyslíš, že on tak... Nie, tak... Len tak okolo 3 minúty budeme tam chodiť. Len o 9 budeme piť tam. Ja viem. A tak... A keď tak mi strigo Češ povedal, že koho máš? A ja, že ja poviem, že akú mám. A on, že ak strigo sa rozí na mňa. Nie, on takú, že za očami obyčaj. No si myslel, že to je fejkové, vieš? Aha. A čo tam budeme robiť? Máš aj psa? Hej, mám psa, ale tak volá sa Bobby. To bolo dobré meno. A mám tiež, ale to už náš pes zomrel. Dávno. Prečo? Lebo mali sme 5 minútami a už jeho srdce mu odpadlo, tá už my nemáme psa, tá už nemáme ani na zajacku. Babi. A Bobby, čo máš? U Bobby máme zajaca. Zajac? Toto je dobrý. Máme zajac vie skákať, vieš. Do ďalky neviem, to nie je taká skávovka, vieš. Jaj. Tak si mi že máš siepky. Siepky už... Tak siepky máme tam na chlubu, vieš. Na chlubu a... Počkej, nie, máme mačku, Mica volá. Mica? Hej, však vieš, však naša mačka, že keď preleze a pôjde do susedových nátrov a tam, že do Maťa pôjde tam Češ. Čo? Aký Maťa? Tam, ty nechápeš, však Maťa je susedská tam až nám. Mám. Ja... Dobre. Ale no, náš pes je on zažere. Ne. Ale jedine, že tebe zažral jedno mačo. Čo? Ale však mi sa povedal, že nezažral, lebo bol tam hore na grupu bol. Aha. Tak neviem. A potom neviem, prečo Ňarikov mi hovoril, že zažral. To nie, povedz mu, že to nie je zatára blbosti. Však nezažral, vieš. Však to nemá zuby tak veľké ako krokodil. Divule. A keď bude to, tak môžeme dať. Ale má pre teba taký. No, aký? Že potom budeme zavrieť aj vonka, keď budeme piatok. Ja viem. Ani môžeme zobrať kamerku darcov. My nemáme whisky, ešte a tretia výzvy zobrali aj ju. Aha. A nemáš jednu isto, ako by sme zdali aj. To čo si, však ja nemám peniaze na výstok, však som kúpil jeden aj naspäť tom. Aha. To dobré, no. Dobre, tak si poďme. Ok, no čau si. Čau besty. Čau bro, čau. To je škoda. Keby som ju zobral, ale Jelko nemá toľko peňazí, by som dal. Nevadí. Ja za Roblox join. Mne sa mi nudí ten hra na počítači. Nebo sa na TikTok, čo tam bude robiť. Čo tam budú robiť ľudia. Počkaj. O dva roky neskôr. Nebo. Ach. Nevadí, pojem sa vonka. Alebo sa pojem hrať na PlayStation. A 28. Ach, som si mohol zajať notebook. Keď si taký vec. Čo robíš, sestra? Ty nevidíš, čo robím? Však natáčam dneský život. Čo je život? Život
život je, keď... Ale neviem. Nepýtam sa tie do teba. Bo sa pýtam ľudí. Keď mi nestačíš, tak ja spijem ťa. Ty opovážuj robiť. To sa tu deje. Nič. Môžeme tam s kamarátkou do vlaku. Čo? Ako k šamoškou? Mnie woła na mobil, że ci muszę wziął. Nie. Ja nie dobrze. Ale poznaję sam, tak ona nie była. Ona nie była kiedy Disney. Pamiętasz, że tej Disney była męcza, a ona była na strigła. Ano. Ale som ti povedal, že bola na Biluji. Áno, to som ja urobil. Ale ja som myslel, že urobiť prácky. Ty kokos. Tu čo je? Však daj jej samcu, však oni urobí nič. Samcu? Samcu. Pamätáš, ak mi volal, že dačo urobil zle. Jak zle, však ona nič spravila, tak ona bola krútna, keď bola menšia. Tam. Neviem, čo spravila. A však neviem, čo hovoril. Ale keď nemôže hovoriť, tak čo bude robiť to? Čo bude? Učiť sa bude. Tak si bude knižke, alebo pôjde do ulici. Hej, toto nebude. Prosím ťa. Dobre, tak sorry, no, tak, dobre, tak pôjdem. Ale nemám peniaze na whisky. Ja viem, môžeme kúpiť ich. Ale keď nebude, tak už budeme riť. Neba sa. Sisti. Čo je? Dobre, tak poďme dokedy, poďme s víkend, poďme s Nováčikom, keď chceš. Jupi, ďakujem. Ale to na doby, známkami, okej? Ako dám známkami, však som dosť na dvek. Hore. Neviem. Ale počuj. Keďže tam ísť, neotvoril, okej? Máš posledný samcu ísť tam, ale keď to urobíš ešte raz, zakázam ti už ísť. Dobre, akúčeš? No. Neakúčeš. Biež do ONM, že bež tomu, že čo mi bude volať, lebo štelko mal číslo telefónu. Jak, však si mi rodíš na Messenger zablokoval, že nezablokoval, ty čo tam máraš, ty Marha? Ty Marha? Ty zase mi Marha? Marha som? Nie, ja som to nehovoril. Prečo som možno, že si Marha? Co sa tu deje? Co sa deje? Ty kokos! To sa neviem, čo sa deje. Marcha, čo si ty myslíš? Ty magor, skúrený. Ty čo si myslíš, že čo som ja tu svetý? Nie. Toto ti poviem, že tu doma budem do konca miera. Ty poviem ešte raz, ohľaď so mňou, toto ti prejde. Poďem heď a... Tak choď teraz! Dobre, ako chceš. Ale keď za čo pomôcť chceš, nevolaj mi. Chápeš mi? Dobre, že? Co płaczesz, mami? Daj mi pokój. Mój ojciec ma pokazał mi, że precz. Ach, to je na nerwy. Co jest, sestra? Ach, nasz ojciec odeszł. Co? Nie, to nie fair. Ja co nas ojciec odeszł. Nas borszył. To je smůla. Co teraz mi robić? Jak masz wspomnienki? Takie są wspomnienki, tu już ani pokoj nie ma. Nie płacz sam. Nie płacz brat. Asi on kulnie, a potom príde. Počkaj, dám ti sevičku.
Boże. Nerwy. O, nie płacz. Ja to nie możemy. To idź! Boże. Nie wiem. Masz. Boże, to po mnie trafił. Ja to może myśleć. Chyba sama mi, ona przyjdzie. On przyjdzie. Nie przyjdzie. Uzniosę go na nerwy. Nie dziękujemy za strojenie. A mnie tak. Będziemy to potem. Będziemy trailer, a o tym będzie zabije. Och, gdyby są już nie ma wadzi, to już są już. Ale już tu nie przyje to ten degesz. Ale mami, co schroniszek, co za ukroniszek, ja co to nie może. Dobra. A możemy ku moje Saszkę? Które Saszka? Nie, Saszka myślę, ale ten jak to Aniczkę. Tak, może załadzie. Dobra. Kam idziesz? Idziemy Aniczkę na ściewu. Nie może mnie zabrać. Ja to nie możesz zabrać, bo ty nie masz tak około cię. Ja mam raz. Ja za mam sestrę, że ci będę chodzić. Czekaj. Proszę, zdwójnie. Proszę, zdwójnie to. Oj. Ciao. Co się stało z ciebie, Sam? Ja jestem smutny. Co się stało? Nazor się odisiał. Nazor się rozisiał. Co? Prečo? Nazor do rodziny odisiał, a z nim da si išiel tak kde preč. To čo bolo? To prečo odišiel? To keby riešil, čo sa stalo, tak by... To neviem, dostal fakt. Hľadali sa rodičia a už odišiel. Vôbec nemám rodinu. Toto je to kamień, to keď človek nevidia na peče. Nebuď smutný. Mne sa nestane, keď sa mi dovnie takú. A idem dneska Aničke, to ja neviem, čo urobím dneska. Nebo sa. Asi on sa zburkuní. Ja viem. Ale idem už. Nemôžem s tebou. Však si hovoril, že ja nemôžem prísť. A však ja som to nehovoril. Nie. Vyser môžem. Aj, cool. Však by sme dobre kamošky. Ale ty ma zraníš, mamo. Bože. Ale nie. Vieš to, poďme, už sa rozlobnem. A čo som ti urobil? Čo som ti urobil, ty kokos? Neviem. Ja musím ísť. Ani prosím, neodíď zo mňa. Ale neba, že ja príjem. Čo si taký už negraví? Prosím, neodíď. Však ja neodím. Ja nie som hrozný. Ja som len útranný. Neba sa, on ide, on dá. Ja som späť. Okej. Niekto je doma?
Halo, tak zvoním. Doktor Edu. Dobrý den, kde som ja? Dobrý den, to kto ste? Ja som sračka. Anička, poď tu. Idú. Proste, neviem čo, tak neviem, tak to prišiel. Áno, si? To je jaká žuračka prišla, ale neznačila. Ahoj. Čau. Čau, bestie, ja som až... Čau. Všetko neskratím na sebe. Jaj. Taká nesúdna. Taká nesúdna. Tak som ti povedal pravdu, smutno. Dobre, poďme hore. OK. Keď vidíme tiež. To keď vyzerá ako môj brat. To vám sa volám. Keď poďme na to. Nie, to on prišiel. Ty máš Nie, píšem dvojka. Jaj. A prečo máš píšem dvojky a 3? Bo máš som tej hry, ktorý som mal pauzu. Jaký máš zranku? Ja mám píšem 4. Aha. To máš ide, čo robí? On tak, že hrá toto. Ešte si vieme prankovať tam ten prank do riti. Jak sa to bude? Aha. A to je aj tiež je malý. Aha. Jak sa to? Neviem, aj je sa volá, že... Byť, ja už neviem, poviem tomu zmenu. Kúďme. Ale akorát jak sa volá. Volá sa trúbka. Neviem už. Trúba. Trúba? Nie. Trúbka, tak ja už neviem. Dobre, ideme. OK. Nie, to ide na vecko. Čakaj, poď. No, čo sa stalo vlastne? Musím ti povedať. Náš otec rodine odišiel. Čo? Počkaj, jak odišiel? No, mane odišiel a mama zaplakala, lebo bol sa pohľadavý a jediné, že on už neprišiel. Veď sa mi nestal tiež, že ona sa tiež pohľadaví a už v pohode. Tak to je, to prečo máš francúzsky také? To mám kúpené, čo, takže chodím tak. Prečo nemáš to mám? To ríti! Ale TikToky mi chodia furt. Čo je taký zlostný? Furt mi chodia TikToky a toto koľko piče. Lebo ja nemám také učívač, tak čo mi vyvejkujú, lebo... Aký majte pekný. To sme kúpili brata toho, čo budeš spať. Škoda, keby som nekúpil tu. Tak jej toto je. Aj ona je tiež sestru. Aha. Dobre. Môže byť, keď pôjdeme. Chodíš také vonku? Neviem. Bo moja rodičia neviem, či dovolí aj vonkáš. Aj. To je dobré. Preto, čo máte? A pravdu, o to sme zabudli dať pračky do robotu, som mal nosil 3 okny. To je zase vidky, keby si utrel. Aj. A ukážem ti jej secret. 3. Aha. My máme 6, ale my máme len stromček. Ja viem, ale poďme hore. OK. Ty kokos, to je aký dobrý. Áno, ale môj otec tam aj má dielnu. To čo máš za džúru? To mi zabudol. Ja zabudol som. To džúra. To džerou zabudol opraviť, lebo náš byt 3, že je taký deravý asi. Neviem, tak to urobil. To keby aj my sme bývali. No. Viem. Keby ste bývali nami tu, tak nemôžem tak bývať tak dopredu. No prečo? Nemôžem? A nemôžem ale. Keď čo, tak môžem pri spáčku spávať. Toto je. Ty kokos, čo to je hráčka asi? Čo to je? Aj, tu sú dve otáčacie.
Piče, to čo za pískače? Aj! Boha, som sa zlákol. Čo je to? To vyzerá, ako by som sa strašil do Saša. Nebo sa. Toto čo je vláčik. To je jeho obľúbené bratový vlak. Starý. Prečo im ešte Kubinové jaráčky? Vezme Kubinové jaráčky, ale tak nemáme peniaze. Vezme peniaze nechodu. Na jedlo alebo dačo. Ale keď je, tak môžem dať, kedy ide moje, to čo máme personál. Aha. No tak dobre. Ale on sa brať, tak sa rozíže, že nedá mi. A to tiež. Ale to je málo stojí, neprísť. Tak kedy som mohol prísť na števu. Jest víkend? Hej, jest víkend, piatok. Však piatok bude víkend, tak no však bude, jak sa to... Čo tu to poviem nakúpiť ešte jedlo a... Tak také sladké kúpim, čo teba. Tak dobre. A mňa aj tak nie tam. Tak kedy sme znovu skúšali, ako ty máš TikTok? Hej. To čo je? To nechytaj, to je moja otcový vrtačka, a nemôžeš sa obržiť, lebo môj otec povedal, že neobržíš to vrtačke, lebo že z ruky to poje. A prečo je to tak, že tam je zákaz rukom týkať? Toto nie je papier, vieš? Toto je kladivo, toto je šubolák, rínec. Odkiaľ máte taký na rade, že to keby môj otec mal používať na rade, opraviť disk do toho, ako do drevokov. To nemám praviť, lebo to je taká, ako, že to je taká potovenie, vieš. Jaj, to je pitotovanie, toto domček. Keby vyzeral ako výstavenec, tak by som už... Dobre, musíme ísť, lebo neviem, či budem ku mojej sestre ešte. No dobre, že vyskočíš sa na števu. OK. Ideme na jednotku. Dobre. Ale ďakujem za návštevu. Nevadí. Ale keď chceš, tak môžeš prísť aj z víkenda alebo tak čo. OK, tak čau. Čau, Anička, čau. Ach, dobre, ideme hore už. Ideme na dvojku. Jak sa to bolo? Dobre. OK. Dobre ľudia, ďakujem, že ste lajkovali a toto ideme sa naučiť do vás a keď máte radi video, nezabudte like a tu odber na môj kanál alebo tu taký odber, alebo tak bola sa subscribe, ale ďakujem, že lajkujete moje lajky a veď sa páčilo. Nezabudnite tomu a na Instagrame dať like alebo aj na TikTok. Uvidíme sa zajtra na týždeň a bez víkend budeme hrať akože bez víkend sériu dvojku máme takú novú sériu, že budeme robiť až druhú piatok, že bude voľno, takže keby sniem natočiť, tak ale keď nie, tak celú donsku natočím taký prvo. Tak čaute, čau.